Myslím, že sa volá Čurandy. Saifa nevolá sa Čurandy, volá sa Šuranda aj Martina a stojí tu naozaj pri mňa. Keď ste sledovali jeho vystúpenie, tak najmä ženy sa museli potešiť, pretože má sexy zádok a sexy vypracované nožičky. Takže ja by som sa ho určite spýtala, že či je ženatý. Aha, že či je ženatý. No, I'm not married yet. Nie. Vidím teba, Erika. Not yet. Maybe in the future, but not yet. Možno niekedy v budúcnosti. Pozor, Erika, pozor. Do you like girls here? Pozor. Do you like... Yeah, I like Páčia sa girls. ti dievčatá tu? Everywhere there's pretty good. So, dievčatá všade sú veľmi dobré. Have you ever run against dominoes? Či ste niekedy bežali proti dominám? This is my first time. Nie, I only to bol play prvýkrát. dominoes at home and stuff. Len hrám dominá doma a tak, ale bežať som proti nim ešte nebežal. Play with the friends, a lot of type of games. So hráme sa s kamarátmi rôzne hry. S dievčatami špeciálne. To už som dodal ja teda. It was a fun. Hej, bolo to skôr zábavné ako vyčerpávajúce. For all the other things that's going around with the dominoes. I want everything to go good, so I was nervous. Ja som chcel, aby všetko išlo naozaj veľmi dobre, tak som nič nenechával na náhodu. Pozeral som sa na telku, nepozeral. OK, thank you very much. A my ideme na